považujem to, čo pácha aj pobaltské štáty za prejav fašizmu, lebo pokiaľ niekto má problém s tým, že premiér Slovenskej republiky ide do Ruska uctiť si pamiatku tých, ktorí porazili fašizmus, tak asi bude fašistom. Takže pokiaľ má niekto problém s tým, že premiér sa ide stretnúť s Putinom, tak je fašista. Ľuboš, sa spamätaj. Vieš, prečo majú problém s tým, že sa premiér ide stretnúť s Putinom? Pretože Putin dodnes bombarduje Ukrajinu. Zabíja starých ľudí, matky, aj malé deti. Ľuboš, to je problém, že dodnes vedie proti Ukrajine špinavú, krutú vojnu. Fakt, lebo fašisti robili zase niečo iné. No, robili ešte aj horšie veci, ale taký nejaký kryptofašizmus to už bude, že? Slovenský jednoducho hneď ako skončili maďarské voľby, zrazu spustil ropovod Družba. Kto verí tomu, že bol poškodený? To si jednoducho vymyslel celé. A verte tomu, že to isté spraví o rok, keď budú slovenské voľby. Zase si vymyslí nejaký ruský útok. Ľuboš, tie tvoje ruky, ktoré ti takto chodia, si niekde priviaž. Takže celé si to Zelenský vymyslel. OK, tak ti pripomeniem nejaké mestá, kde boli tiež vymyslené útoky. Odesa, Buča, Charkiv, Krivý Rih, Cherson, Záporožie, Mikolajiv a tak ďalej a tak ďalej. A nezabudnime ani na Kyjev, kde podľa tvojho premiéra nie je vojna. Len tam sem tam padne bomba.